Aj takúto podobu môžu nadobudnúť obyčajné papierové rolky. Žiaci špeciálnych základných škôl na súťaži v zručnosti ukázali, ako z obyčajných vecí vďaka ich šikovnosti vznikli hotové umelecké dielka. My tu učíme manuálne zručnosti a práve to sme chceli aj ukázať touto výstavou, alebo teda tou súťažou v pracovnom vyučovaní, že my učíme až 6 hodín týždenne pracovné vyučovanie, kde deti nadobúdajú manuálne zručnosti, učia sa kreativite, učia sa trpezlivosti pri týchto prácach. Žiaci špeciálnych základných škôl sú istým spôsobom handicapovaní po stránke kognitívnych schopností, ale neznamená to, že po iných stránkach osobnostných, záujmových tieto deti nemusia byť schopné, šikovné. Kým po iné roky žiaci vystavovali rôzne drevené, látkové či hlinené výrobky, tento raz bol pracovným materiálom papier. Ten základ bol kotúlky z WC papiera alebo z kobercov, čiže recyklovaný papier. A je tam aj ten podtext, tam tá environmentálna, teda výchova, alebo teda tá ochrana prírody, aby sme u detí pestovali. Podpora rozvoja tvorivosti u žiakov s mentálnym postihnutím má vo výchovno-vzdelávacom procese významné miesto. Práve v tvorivej oblasti tieto deti môžu potom prejaviť tie svoje schopnosti, v ktorých sa vyrovnajú svojim rovesníkom, alebo dokonca ich môžu aj predčiť rozvojom tvorivosti, rozvojom ich záľub, záujmov, môžu dosahovať pocit akceptácie spoločnosťou a môžu zažívať aj pocit úspechu. Do 11. ročníka súťaže sa v tomto roku zapojilo 11 škôl. Okrem tých z Trenčianskeho kraja mal svoje zastúpenie i Nitriansky kraj. Všetky školy tam dali strašne veľa námahy, strašne veľa zručností, trpezlivosti a teda lásky k tomu pracovnému vyučovaniu. Je to na tých prácach vidieť. Ocenenie za svoje výtvarné diela získali všetci účastníci súťaže. No ešte bicykel. Však ho potom budem musieť zobrať veľa kedy, áno? Áno. No, viem. Teraz. Teraz kde ho dám? Nenaložím do auta. Potom ho zoberiem ja. Ja prídem, musím aj pumpu doniesť, veď ho musím napúkať najskôr. Tá mama povedala dneska. No tak dneska to nebudem. Mne nehovorila nič. Najskôr ho musím napúkať a ja na ňom pôjdem, vieš? Áno. Čo na ten cestu? Áno.
sa kopú tí ľudia. To ja ich mám.